Ďalšie videa. Dneska vám ukážem, čo som postavil. Postavil som takéhoto Syria Curryho a on má niečo špeciálne. Má slovenský plášť. Áno, je to Syria Curry. Takže Syria Curry môže ma kľudne pochváliť, keď budeš vidieť toto video. Lebo toto mi zabralo toľko času na tú stavbu. Aj sluchátka má, pozeraj, je modré, oranžové. Akurát mám aj jeho skin. Akurát mám aj skin Syria Curryho. Takže pekné, to je Syria Curry. A tuto je, že by sme mali hypnúť 100 000 odberateľov. To Ačka si nevšímajte, dobre? 100 000 odberateľov. Prosím, aby tu fakt bolo tých 100 000 odberateľov. Vás prosím, Jakub, vás prosím, 100 000 odberateľov. Dám si iný skin, aby ste ma poznali. 100 000 odberateľov. Fakt vás prosím, fakt, keď tu bude fakt tých 100 000 odberateľov, tak urobím ten song, ktorý som plánoval. Dobre? Majte sa, dovidenia.